No, dievčatá moje krásne, takže... Lebo takto sa vás opýtam, ste spokojné so svojím vystúpením? No, akože mohlo to byť aj lepšie, ale bolo to super. Ja ako vaša trenérka vám poviem, že som na vás pyšná, takže... Ďakujem. Tešíte sa na novú sezónu? Áno, veľmi. A moja posledná otázka, alebo predposledná pre vás je, že kto vás prišiel podporiť na toto dnešné vystúpenie? Rodičia. Aj nejakí kamaráti? Na tomto nie, ale na tom minulom, hej. Frajeri? Nie. Dobre, dievčatá, a čo by som sa vás ešte opýtala? Ste spokojné s pani trenérkou? Najviac. No však preto. Reklamácia sa nedá Nie, počkajte, kolečka navyše, čo budeš behať. Nevymenila by som vás za nič na svete, ste úžasné.